Čauky mňauky, zdravím vás Mišik a vítam vás pri ďalšom videu tentokrát z 3. kola šachovej olympiády v Chennai, 44. šachovej olympiády a dnes sa pozrieme na to, ako sa v 3. kole darilo našemu ženskému družstvu. Nebudem vás napínať, prehrali sme 4-0, ale za to sme hrali s favoritom tejto súťaže alebo tejto kategórie a to Ukrajinou, kde naozaj Ukrajina má v podstate vo svojom talóne veľmajsterky, respektíve medzinárodné majsterky, majsterky sveta. Veľmi, veľmi ťažký súper. Hrali sme v podstate na druhej šachovnici, alebo teda ako druhý stôl. A 4-0, nechcem to hodnotiť, lebo nevidel som ešte tie partie. Je to taký bolestivý výsledok, ale teda naozaj dáva obraz o tom, že Ukrajina a ženské družstvo Ukrajiny je naozaj dlhodobo veľmi silné a patrí naozaj tej svetovej špičke. No a napriek tomu, že máme v týme skúsené šachistky, tak sa nám nepodarilo ukoristiť ani jeden polbodík. No ale tak pozrieme sa, že akým spôsobom vlastne sa podarilo ukrajinským hráčkam prelstiť naše reprezentantky. V prvom kole, alebo teda na prvej šachovnice hrala Zuzka Borošová s Mariou Muzičuk. Zuzka s Elom zhruba 2300 a Maria 2540, veľmajsterka. Máme tu otvorenie, hlboká, hlboká teória. Sami vidíte tie hnedé ťahy, že všetko toto dievčatá poznajú, takže ani sa tu nebudeme nejakým spôsobom zastavovať. H6, dobre, napadnutý strelec, vracia sa naspäť, strelec na G7, takže taký vlastne prvý strelca sme opäť videli cez E7 na G7. H4, C5, D5, C4, B4, no a tu vlastne zahrala čierna CxB3. Aha, tu je stále tá poznámka, že je to impasan, akože taký špeciálny ťah. Ja som myslel, že to je nejaká ako keby vec týkajúca sa partie. Ale zatiaľ teda stále biela má akože nejakú priestorovú výhodu, za to asi to hodnotenie plus 1,16, ale v zásade všetko také veci sa dejú, čo ma neprekvapujú. Možno toto väža E7, ale v tejto chvíli ona teda chcela odísť ako keby z tejto väzby a možno toho jazdca umiestniť na C5, aby napadla toho strelca. Takže snažila sa tú väžu ako keby umiestniť na lepšie pole. Ale toto už sa nepáči tomu počítaču. Aj sami to vidíte na tom hodnotení, že zrejme tá väža tu je tak nejak divne umiestnená. C4 jazdec na C5, áno, to sa presne stalo. A zase tá väža môže povedzme aj cez C-čkový stĺpec niekde sa zapojiť. Zapojila druhú väžu. Väža strelec na C2. Jazdec druhý na D7, dáma E2. Akože vôbec mi to nepríde nejaké dramatické. No ale kde to vlastne tá biela ako keby zlomila? Strašne tu vidno taký ten takú tú vec, čo som spomínal aj v iných partiách, že vlastne biela má tú priestorovú výhodu, tie figury sú teda oveľa aktívnejšie a v podstate sa nepúšťa do nejakých ako keby zúrivých prielomov alebo útokov, ale drží tú výhodu takým spôsobom, že vlastne nechá toho čierneho alebo nechá tú čiernu manevrovať svojimi figurami vlastne na tom oveľa menšom priestore, čo je samozrejme veľmi, veľmi náročné a tu ľahko môžu vznikať chyby. OK. Dáma na F7. Dáma na F7. Opäť toto hlási počítač, že je také ako keby dosť pochybenie a už je to veľká výhoda pre tú bielu, aj keď teda stále tú výhodu ako keby ťažko uchopiť, že čo to vlastne je, lebo nemá nikto, ja neviem, o figuru viacej, alebo o dvoch pešiakov viacej a podobne. Ale pozrite sa, tá biela ako šikovne vlastne teraz prevádza jazdca na lepšie pole, donútila tú čiernu vlastne vymeniť svojho čiernopolného strelca za toho jazdca.
No a teraz vlastne ten, tá čierna môže napríklad teraz veľmi jednoducho aj nejak dámu zapojiť po tých čiernych poliach a naskákať do toho tábora čierneho. Jazdecké ad B3, vežaké ad B3, teraz zdvojila si veže, je napadnutý strelec, strelec na A8, strelec na B4, využíva teda toho čiernopoľného strelca a chce sa dobíjať vlastne cez pešiakov, jazdec na C5, vymieňa ho, ale preto, aby vlastne opäť zaútočil na to pešiaka, jedného aj druhého, a jeden už padne. OK. No, tá biela vlastne hrá strašne silno, že vlastne drží ako keby tú čiernu v tých kliešťach, teraz zobrala jedného pešiaka, vrátila sa opäť do tej pôvodnej formácie a zase si chce ako keby z tej pozície toho, tej čiernej niekde ukusnúť. Takéto zvyšovanie tlaku, to je extrémne nepríjemné. Jak sa tie veže dostali na poslednú radu, wow, to je dokonca až taký estetický šach mi to pripomína. Výmena, dáma na B6, hop, výmena dám, veža na B4, dobre, dostali sme sa teraz do takej koncovky, že veža strelec proti veža strelec, ale s tým, že biela má pešiaka navyše. Otázka je, že ako teda ho bude túto výhodu realizovať. H4, G3, král G5. Zuzka sa veľmi dobre snaží vlastne toho krála dostať niekde do centra diania, zaktivizovať sa. Predsa len ten biely král je oproti tomu čiernemu ešte slabšie zaktivizovaný, takže biela veľmi dobre ide hneď tiež možno králom niekde na aktívnejšie pole, presne tak, veža A5, výmena. A teraz paradoxne toho čierneho kráľa, ako keby tá biela trošku vyautovala na kraj šachovnice, veža na B6, tým, že teda vezmi si na H3, ale ja si vezmem na D6 a ten D6-kový pešiak bude oveľa dôležitejší, pretože tu sú dvaja pešiaci, ktorí sú už nachystaní postupovať do dámy. OK, napadla strelca, takže ho pokryla, áno, E4 a už BE1, zobrala, král D2. Tu sa teda Zuzke podarilo vlastne tú partiu, napriek tomu, že má pešiaka menej, dostať do takej príjemnejšej až hemizovej pozície. Niekde to tá biela vypustila, po E4 asi na tom D6 nemala brať, počítač hovorí, že nejaké veža C6, vezme král D2, že niečo na tento spôsob, ale asi plán je jednoducho zahrať nejaké C5 v budúcnosti a vlastne s týmto pešiakom mize rýchlo dopredu, to si tak asi myslím, ale teda ona vypustila tú výhodu pomerne veľkým spôsobom a napriek tomu sa teda bielej podarilo vyhrať tú partiu. Zobrala pešiaka. Aha, ona to teda smeruje do takej koncovky, že veža a strelec. Veža, strelec proti veži. Omg. Aha, ale teraz ten strelec vlastne odtiaľ toto pešiaka dokáže kryť a čierne sa nepodarí vlastne toho pešiaka na H3 dobiť. Keby sa jej to podarilo, ukážme si iba, ak by teda zájme zahrala nejaké zbrkle, že vezme a ide sem, ja neviem, pôjde naspäť, vezme pešiaka, tak vlastne vzniká táto koncovka, ktorá akože dá sa vyhrať, veľa ľudí už aj vyhralo, ale vyhrať to je ako keby extrémne ťažké a objektívne, alebo teda proti počítaču asi by ste to iba emizovali. Takže do takéhoto niečoho vlastne sa snažila tá čierna smerovať, ale strelec E6 vlastne keď ide toho pešiaka a tej čierne sa nepodarí toho pešiaka dobiť a práve vďaka nemu, predpokladám, to tak bude, tá biela vlastne vyhrala šach, lupla jedného, lupla druhého a teraz už len teda potrebuje skoordinovať figury, aby mohla postupovať pešiakom, no a
tejto chvíli sa Zuzka vzdala, škoda toho, vráťme sa ešte do tejto pozície, v tej koncovke. Hop, hop, ona teda obetovala toho strelca v tejto chvíli. Lenže kam mala ísť strelec na F1? Aha, že odtiaľ to vlastne, keby zobrala na HTI, tak bude ešte kontrolovať to pole D7. Možno toto bola cesta. Možno toto bola cesta, ja teda skúsim iba natiahnuť akože nejaké ťahy. Veža na F2, povedzme veža E6, strelec HTI, vezme vežu, vezme pešiaka, ide napríklad sem. No a teraz keby vlastne išiel dopredu, ja tu sú aj takéto iba ako keby odveci ťahy, hop, tak teraz ho môže vlastne obetovať a opäť sme v tej koncovke, o ktorej sme hovorili, ale teda ten rozdiel je, že vlastne toho strelca si mala nechať a skúsiť vlastne ho takýmto spôsobom ako keby preobetovať. Škoda, lebo toto by bol akože cenný scalp, takáto emiza, keby sa to Zuzke podarilo. Nuž, poďme na partiu číslo 2. Tu, alebo na druhej šachovnici, tu hrala bielými Eva Epková, medzinárodná majsterka proti Ane Muzičuk, teda dve sestry, Anna a Maria Muzičukové. Anna Muzičuk je takisto gémko, alebo veľmajsterka. Nuž a čiernej sa podarilo vyhrať. Pozrieme sa na to, že čo sa stalo v tejto partii. Čo sa stalo v tejto partii? Dáma D2, král H7. Bol napadnutý ten pešiak. D4, Ax, D4, Ax, D4, dáma na B6. Vysi strelec na B5. OK, jazdec A3, pokryla ho. Výmena, aha. OK, 1, 2, 3. A tu máme vlastne iba, no síce je to trikrát, strelec na F4, ale dôvod, že prečo to nemohla zobrať je jaký? Strelec na D4. Aha, no jasné, lebo to by došlo o figuru. Tak, tak, tak a tak. Prichádza o figuru. Takže to nešlo. Ale prečo potom hrala to jazdec A3, lebo vysel ten strelec. Nechcela ho jednoducho vymeniť. Nechcela ho jednoducho vymeniť, ale možno to bolo ako keby z praktického hľadiska lepšie, no. Tak ale takto dala pešiaka. Dobre, biela to hrala na to, že vlastne čierna má o pešiaka viacej, ale vlastne tu vznikol taký izolovaný dvojpešiak, takže akože tam niekedy sa zahojí a jedného dobere naspäť minimálne. Hneď ho teda bere na tom D6, čo vlastne tá čierna ani neváhala nad tým, že by toho pešiaka nejakým spôsobom kryla. Jednoducho išla hneď si vyvinúť strelca. Dobre, takže vývinové ťahy ešte stále, ale vieža na AC1, že aj teda slabší D3. Veľmi nepríjemný. Pešiak, keď sa dostane do predu, tak tu môže spôsobiť takúto vidličku. A ak by napríklad zobrala toho pešiaka strelcom, tak teraz vlastne tu vznikajú nepríjemné veci. Akože mne prvé napadlo dáma na B2, čo asi až tak veľmi nevadí. Ale počítač odporúča niečo na spôsob jazdec na B4. Jazdec na B4, strelec na B4, dáma na B4, strelec na F1. A strelec na A2 napríklad. A ešte aj na tom B2 potom visí. Teoreticky niekedy. D3 je zaujímavý ťah. B4. A toto už bude asi rozhodujúca chyba. Vidíte, že aj ten posuvník úplne padol. B4. G5. Dáma G3 bola napadnutá. Au. Obeť kvality, ale to bude asi nejaká dočasná. Zobrala veža na D8, napadnutá dáma, uhne. Jaj, a teraz prichádza tá vidlička. Vidíte inak ten pešiak, on taký akože som tam, nie som tam, taký akože v podstate dal sa zobrať, nedal sa zobrať. A teraz ide dopredu, dáva vidličku a biele vlastne neostáva nič iné, iba obetovať vlastne figuru za neho. To znamená, že za
väžu má teraz, vlastne dve figúry. Výmena dám. Jazdec na C4. A tá čierna ale stojí akože brutálne aktívne. Teraz je tá väža napadnutá do BE pešiaka. E5. Jazdec na B4. Jazdec na B6. Jazdec C6. Väža C5. Ešte stále toto je akože pozícia, ktorú treba samozrejme hrať. Ale aj keď sa pozriem na tú partiu, tak vlastne čierna má výhodu a naozaj sila veľmajsterky, ona už absolútne ani nezaváhala a technicky vlastne tú partiu ako keby dotiahla do víťazného konca. Hop, úplne, že mení, jak na bežiacom páse má figuru viacej a v podstate nič jej ako keby nechýba. No ešte možno biela vlastne spolieha na takú, že rôznofarební strelci, že tu by sa mohlo niečo podariť, ale vlastne čierna má čistého jazdca navyše, takže toto naozaj pre veľmajsterku nemôže byť nejaký veľký technický problém, chce meniť veže, hop, a tu už vlastne si robí tá čierna dokonca záľuz na toho kráľa, že chce dať mat. No, ešte po nejakom strelec na C6 napríklad by vyhodila toho pešiaka. OK, myslím, že Eva mala v tejto chvíli toho naozaj, že plné zuby, tak sa zdala. Škoda toho, teda tu bolo to také prehmatnutie, to B4, ale ťažko to súdiť. V podstate sú to také ako keby dve chybky, že to väža AC1, už tak sa to tomu počítaču moc nepáči celé. Išlo D3, veľmi taká zaujímavá, pekná myšlienka s teoreticky možným postupom na D2, aj keď v podstate na to D2 to ako keby v odzovkách tejto chvíli nejde, lebo je to až 2 krátke IT. Ale tá hrozba tu stále je a neprešla ani veľa ťahov. A pozrite sa, máme tu D2. Hop. A už vlastne tá pozícia sa ako keby ospadá. OK. Škoda toho. No ale poďme sa pozrieť na ďalšiu partiu, a to konkrétne medzi Natáliou Buxa a Zuzkou Hagarovou. Obidve intermajsterky, rozdiel iba nejakých 100 bodov, ale teda biela zvíťazila na našu škodu. Ale sa francúzska obrana, moja obľúbená. Dokonca aj tento variant je vyslovene, že môj obľúbený. Sa pozrieme na to, že jak to Zuzka vlastne hrala. Ja tu sa iba zastavím. Dôležitá vec, opačné rošády, to znamená, tu je plán jednoducho, možno nejaké B5, B4, jednoducho všetko dať na to dámske krídlo, no a samozrejme ten biely sa bude sa snažiť útočiť jednoducho na toho kráľa, na kráľovskom krídle, prípadne nejaký prielom, možno cez F5 na tom kráľovskom krídle, respektíve cez to centrum. Jazdec na D3, takže výmena, dáma A5. Profilaktický ťah alebo B1 kvôli prípadným, niekedy nejakým šachom. Strelec na D7, jazdec D4, beža na C8. Tá čierna stojí akože veľmi dobre, Zuzka to veľmi dobre nastavala, ale čo sa stalo v tej partii, že potom prehrala, bola napadnutá dáma, musela uhnúť H4. Už tá vlastne biela teda nastupuje s veľmi jednoduchým plánom, strelec na E8. No tu je v tej francúzskej, to je vždycky také komplikované, že čo s tým bielopolným strelcom, on z C8, D7, tuto akože tak potáca. Akože na E8, áno, zatiaľ si ho sem v úvodzovkách odložím, keď je aj F7, čo sa niekedy môže hodiť. Plus je to dobre zahrať, keď už to väžou odtiaľ uhnem, že vlastne nechám si väžu na F8, aby som si ju neblokoval. Takže áno, ten strelec je tu akože dosť pasívny. Na druhú stranu plní aspoň také obranárske úlohy. G4, vidíte, že ten nástup tej bielej vlastne s tými pešiakmi je úplne očividný a je v súlade vlastne s tou celkovou stratégiou, ak máme opačné rošády, a Zuzka takisto aj B5 a bude sa snažiť zrejme postupovať s tými pešiakmi. Jazdec na B4, napadnutá dáma. Dáma D2, jazdec C2. OK, tak tu prichádza nejaká obeť. Aha, s tým, že vlastne ak vezme dámu alebo kráľom, tak je tu asi plán zahrať B4 a ten jazdec je vo väzbe.
Ale to aj z dámou išlo B4. Jazdec, ak by ušiel, tak vlastne biela prichádza o dámu, takže to v tejto chvíli nie je možné. Ona si to pokryla som z D4 takto šikovne. B je dámou. No a tu bola možno šanca meniť dámy. Pozícia je v podstate v nejakej úplnej rovnováhe, ale Zuzka zrejme cítila šancu a hrala to na výhru. Uhla s dámou, napadla vlastne tú dámu, takže je to také ako keby napadnutie s tempom. Tu sa inak aj otvárajú vlastne veľmi pekne tí dvaja strelci a môže aj s tým pešiakom postupovať na toho kráľa. Otázka je, že čo teda sa stalo ďalej, prečo tento plán ako keby nevyšiel. Prichádza to spomínané F5, a ešte i napadnutý jazdec ide na C5, napadol dámu, dáma na B5, veža C1, veža A5. OK, počítač hodnotí veža A5 ako chybu, ale zatiaľ to samozrejme nie je nejaká chyba, že by sme neviem čo strácali. Išlo F6, veľmi nepríjemné, už sa snaží tá čierna vlastne otvoriť tú pozíciu, možno nabehnúť dámu na G5, hroziť matom na G7, strelec na F8 teda ustupuje, veža na C2, veža C5, strelec C5, strelec C5, dáma G5 s plánom matu, pozor, strelec na F8, zobrala. Toto je nepríjemná situácia, ale stále inak, pozrite sa, partia, že 0,00, akože toto je brutalita. Teda samozrejme nebrať toho pešiaka, pretože by prišlo jednoduché nejaké H6 a vlastne dostane ten čierny mat, lebo nemôže ohnúť so strelcom kvôli tomu, že je vo väzbe. A paradoxne vlastne, keď tu stojí ten pešiak, tak on ako keby blokuje útoky na toho kráľa. Takže stačí jednoducho s tým strelcom niekde uhnúť po tej diagonále a išla na C5. Inak zaujímavá opäť materiálna nerovnováha, že za väžu, ja to skúsim vyznačiť inou farbou, za väžu má čierna dvoch strelcov, čo je inak tiež podľa mňa taká akože väčšia výhoda pre tú čiernu. Dáma na D8. OK, pozor na to. Strelec na B6. A toto hovorí počítač, že bola rozhodujúca chyba, pretože prišlo, joj, tak toto je fakt nechutné. Čakaj, dáma na E7, hrozí mat. A keď pôjde strelec na C5. Dobre, ukážme si, čo sa stalo v partii, mne už akože pracuje mozog. Ona zobrala kráľom na G7, prišlo H6 šach, uhla, veža na C8 a to je koniec, lebo toho strelca nepokryje a je to vlastne jednotiahový mat. No ale v tejto chvíli, ak by došlo strelec na C5, tak ide vlastne veža na C5, môže dojsť kráľ C5, teda dáma na C5, ale tu by vlastne prišlo dáma na E8. Toto je ako keby tá pointa, ako kráľ G7, H6, kráľ G6, dáma G8 a to je mat. Takže toto je tá škoda toho, po dáma D8, strelec na B6, ona ju teda chcela toto vyhnať odtiaľ, ale v podstate ten strelec je krytý, teda sa ho nemusí báť a mala zahrať teda podľa počítača ako keby na protiútok, že A3, B3 a teraz zobrať kráľ G7. Po H6 král, král G na F8, odtiaľ to by si ho pokryla, mohlo by dosť nejaké G5, ale pozícia síce napriek tomu, že je takáto úplne šialená, je paradoxne ako keby v rovnováhe. Škoda, tak tu nám ušiel ďalší v podstate polbot, ale tak... ťažká pozícia, Zuzka to hrala evidentne na výhru, len teda túto prehliadla jednoducho taktiku v ťažkej pozícii, ale samozrejme, keď sa ešte túto pozrieme, ona mala 0,35, to predpokladám, že bolo, že 35 sekúnd, ja to ešte takto prekliknem, hej. To znamená, Zuzka hrala naozaj na increment a Natalia Buxa mala ešte pohodlný 29 minút, takže to je veľmi ťažké. No a posledná partia, ktorú teda, jak som spomínal, tiež sme bohužiaľ prehrali. Bielými hrala VIM Svetlanka Sučíková proti
Julii Osmak, takisto medzinárodná majsterka. Rozdiel Ela cca 200 bodov, no ale jak som spomínal, Ukrajinky v brutálnej sile, veľké favoritky olympiády. Svetlanka vlastne ostáva pri tej takej domčekovej výstavbe, ktorú sme videli v predchádzajúcich kolách. OK, naťaháme zase nejakým spôsobom začiatok partie. Zatiaľ všetko vyzerá tak povediac v poriadku, ale čo sa tu stalo? Zaujímavá výmena dám, strelec na H7. OK, ideme do výmen, výmena. Strelec na F1. Akože prvé také pochybenie, no, povedali by ste, že strelec na F1 je nejaká zásadná chyba. Aha, C4. Že tu si ako keby čierna spravila taký klin do tej pozície. A lepšie bolo, že vymeniť bx c5 a zahrať nejaké strelec na c3. OK, no tu asi stále pred tým ťažkým rozhodnutím, ale teda po sf1 prišlo c4 a už to dáva pomerne dosť veľkú výhodu tej čiernej, napriek tomu, že vlastne opticky je to rovná koncovka. b5 zdvojila tie veže. Tí strelci vlastne pália do toho dámskeho krídla a tu už vidíme naozaj taký tlak alebo tú prevahu tej čiernej, že vlastne tá čierna má jasný nejaký plán útoku, môže zahrať vlastne aj kľudne B4, nemôže to brať, lebo išla by o vežu. A naopak tá biela vlastne nemá žiaden nejaký záchytný bod, na ktorý by mohla vlastne zaútočiť. Teraz sa snažím možno presadiť nejaké E4 a aspoň v tom centre to rozpumpovať. Prišlo to spomínané B4 výmena veží. Už tento pešiak je naozaj taká slabina. F6. Hneď ho ide aj samozrejme napadnúť. No a odkrýva svoju druhú radu pre tú vežu. Strelec na A3 napadol. No, tak. Dokonca bola ochotná vlastne investovať ako keby pešiaka, ale asi by je to veľmi nepomohlo s plánom možno ako keby otvoriť si toho strelca, alebo teda neviem, či bol úplne plán, že možno dať nejaký šach, uhne, ja neviem, či ako keby zo spodu toho pešiaka chytať, ale tu je to teda dosť nepríjemné, poďme naspäť tým ťahom v partii, lebo je napadnutá väža. Na B1 nemôže stále ísť, priatelia, lebo tu je vlastne strelec. Veža na E1 opäť napadla. C1. No, obidve hrali na increment. Je to tak. Predpokladám, že je to tak, lebo sme v 34. ťahu. Takže si chceli nahrať trošku ako keby času, aby mali do tej časovej kontroly. Teraz to vlastne vyhodila toho pešiaka. OK, prílom v centre, ale vlastne vidíte, že ten B2 pešiak, to je úplná smrť. Toto hrať, to fakt nechcete. Strelec na D3, OK, snaží sa držať to pole. Premeny, veža na A1, veža na B1 a zapája kráľa. Pozrieme sa na tú technickú vychytávku. Strelec na C4, keď vezme, tak vlastne prichádza o vežu. Takže nemôže, stále nemôže brať, to je ten istý motív. Mení veže. A akým spôsobom to vlastne chce presadiť? O, ide zbierať pešiakov. Úplne jednoducho, ide zbierať pešiakov. Ale opäť, akože Svetlanke sa podarilo s tým kráľom teda preštrikovať až na C3, čierna má o pešiaka viacej. A stále teda akože čierna má výhodu, veľkú výhodu, ale sú tu možno šance na nejakú remízu, kráľ na B3. A toto je dôležité vlastne si uvedomiť, že aj v tej také akože už na prvý pohľad, že beznadené pozície, ona nehodila flintu do žita, ale stále to bráni a sme v 52. ťahu a partia mala 94 ťahu, no tak to skúsime nejak tak preklikať. Dala pešiaka? To tomu fakt nerozumiem. Ja ich snažím sa strelcom dostať
Na1, zober pešiaka na G3, asi predpokladám. Ty kokso. Tak takúto koncovku, že 2 strelce a o pešiaka menej hrať, tak toto je akože brutalita. Inak všimnite si, čierna akože veľmi krásne odrezala bieleho kráľa od ako keby celkovej hry. No tak tu sa akože strašným spôsobom tempuje. Tá pozícia objektívne asi remizová. Ale čierna to jednoducho hraje, dokým, jak sa hovorí, biela neodpadne za šachovnicou. Tu hrajú tempa, tempa, tu už podľa mňa sa aj počítalo, že či sa tam potiahne nejak pešiakom. Uf, toto hrať. No a tu teraz už prichádza, ja to ešte vrátim. OK, takže napadnutý jeden pešiak, napadnutý druhý pešiak, vlastne ona si takto k nemu nabehla. Vezme jedného druhého a prejde do nejakej asi vyhratej pešcovky. Tí teraz sú teraz úplne voľní, navyše sú spojení a E6 pešiak je síce voľný, ale je blokovaný kráľom. A toto je už teda aj podľa počítača, ale aj už z takého praktického hľadiska viac ako, no nechcem povedať čo, nezastaviteľné, lebo skúste zastaviť takýchto pešiakov, jednoducho nezastavíte, toto už nezastavíte. Klobúk dole pred Svetlánkou, lebo mala asi remízu na stole, ale akože treba vzdať hold aj jej superke, pretože túto takúto strelcovú koncovku 40 ťahov ťahať, tak naozaj, že to podľa mňa teraz sú niekde odpadnuté v posteli, že fúha. Toto muselo byť náročné a o to viac teda pre našu reprezentantku, že takúto partiu potom prehrala, lebo verím tomu, že za to šachovnicou úplne nechala všetko. Bojovala o tú remízu, bojovala o ten polbod, ale žiaľ Bohu to teda nevyšlo, takže aj psychicky asi to není potom úplne, úplne OK a vlastne aj celkovo ste z takejto partie dlhej a náročnej a ťažkej jednoducho vyšťavení. No musím povedať, že napriek tomu, že ten výsledok 4-0 vyzerá pre naše družstvo ženské hrozivo, tie partie tak, ako sme ich videli, boli, nechcem povedať, že vyrovnané. V podstate Ukrajinky si vydobili v tých pozíciách nejakú malú výhodu, ale pretavila sa tá ich naozaj skúsenosť, tá ich oveľa väčšia sila a oni aj tú malú výhodu dokázali teda pomaličky, pomaličky stupňovať a pretaviť do víťazstva a musím povedať, že asi zaslúženého víťazstva. Takže 4-0 v tomto kole teda sa nám vôbec nezadarilo, ale verím, že v ďalších kolách sa nám bude dariť oveľa viacej, preto zostaňte s nami, pozbudzujte, lajkujte, komentujte, odoberajte a teším sa na vás pri ďalšej partii. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.